Takže, bratia a sestry, po týždni sme znova spolu, aby sme chválili pána, aby sme sa zaoberali Božím slovom, posilnili sa do budúceho týždňa. Takže, ako tradične na úvod sa budeme modliť, budeme chváliť pána, lebo on prebýva na chválach svojho ľudu. Takže, Poďme sa spolu modliť. Nebeský Otče, ďakujeme Ti v mene Pánejša Krista za to vzácne spasenie, ktoré máme v Ježišovi Kristovi. Ďakujeme Ti, že Tvoja sveta krv nás obmývá a obmýva od každého hriechu, od každej nečistoty. Ďakujeme Ti, že aj dnes môžeme s chválou a s ďakovaním vstupovať do Tvojej prítomnosti. Ďakujeme Ti, Pane, že kedykoľvek sa zideme takto v Tvojej prítomnosti, Ty si medzi nami, Pane, Tvoje slovo hovorí ku nám, Pane, a veríme, že aj dnes dnešný deň budeš k nám hovoriť, že aj dnešný deň nás povzbudíš, požehnáš, že aj dnešný deň tvoje slova budú slovami, ktoré sú duch a život. Aj dnešný deň bude tvoje slovo sviecov, ktorá svieti, ktorá osviecuje naše chodníky, naše cesty, naše životy. A tak ťa prosíme, Duchu Svety, aby si hovoril ku nám. Prosíme, Nebeský Otče, aby si nás posilnil do ďalších dní, ktoré sú pred nami. Ďakujeme ti, že aj v tento čas môžeme uvrhnúť všetky Starosti na pána a môžeme sa celé sústrediť na to, čo ty chceš urobiť v našom živote. Vyvyšujeme meno pána Krista nad každé meno, nad každú okolnosť. Prosíme ťa, páne, aby každý jeden človek, ktorý teraz sleduje toto vysielanie alebo bude v budúcnosti sledovať, aby jeho srdce sa upokojilo, aby celé sa vedel sústrediť na to, čo ty chceš vykonať v jeho živote. Vítame ťa, Duchu Svätý, tu medzi nami a prosíme, aby ty si oslavil Božie slovo, aby ty si oslavil svojho syna, Panejša Krista. Amen. Takže ešte raz všetkých vítam aj na tejto online bohoslužbe. A ako som povedal, budeme sa zaoberať Božím slovom. Potom ešte poviem niekoľko oznamov, urobíme zbierku, budeme odstievať pána aj z našho majetku, ale teraz ideme, ideme sa venovať Božiemu slovu. Tak dnes by som chcel hovoriť o veľmi dôležitej téme. Chcel by som hovoriť o Božom požehnaní, ako jeho požehnanie funguje v našom živote a chcel by som to ukázať na tom, ako rozdielne pôsobí požehnanie, ako rozdielne pôsobia zázraky v našom živote, lebo my sme dedičovia, my sme dedičmi spolu s Kristom, sme dedičia Boží, hovorí Božie slovo, a sme dedičia a súčasťou tohto dedičstva sú aj zázraky a je aj požehnanie. A nie vždy je taký jasný, zretelný rozdiel v tomto a nejde o to len nejak teologicky, biblicky urobiť medzi tým rozdiel, ale verím, že po dnešnom vyučovaní každý den z nás bude o mnoho lepšie vedieť uchopiť požehnanie do svojho života a porozumie dôležitosti chodeniu v požehnaní. Ja hne na začiatku sa priznám, že budem sa vás chcieť snažiť povzbudiť k tomu a motivovať k tomu, že Chodiť v požehnaní je o mnoho vyššia cesta ako cesta zázrakov. I keď nie na začiatku poviem, ja verím v zázraky. Zázraky sú úžasné, sú Božím zásahom do našho života, ale verím, že požehnanie je kľúčové a ešte kľúčovejšie je stať sa požehnaním. Takže budeme hovoriť, aký je v tom rozdiel, budeme sa pozbudzovať v týchto veciach. Čiže prvá vec, prvá vec, náš Boh je Bohom zázrakov. Písmo hovorí, myslím, že je to 115. žalm, že modlí pohanov, boli vytvorené ľudskými rukami a modli pohanov majú sice vyformované oči, ale nevidia. Majú vyformované uši, ale nepočujú. Majú ústa, ale nevedia prehovoriť do nášho života Božiu reč. Majú ruky, ale nevedia zasiahnuť do nášho života. A na druhú stranu Božie Slovo nám hovorí v Izajašovi v 59. kapitole, že takto hovorí Pán, či, že, či nie je moja, že moja ruka nie je prikrátka, aby zasiahla a moje ucho nie je nedoslýchavé, že by nepočulo. A potom hovorí, že môžu to byť hriechy, ktoré urobili bariéru, alebo že sú to hriechy, ktoré urobili bariéru medzi Bohom a medzi ľuďmi. A preto aj dnes mnohí ľudia práve kvôli svojmu stavu hriešnosti, nevedia sa, nevedia sa dostať k Bohu, k tomu, aby počuli Boží hlas, k tomu, aby sa skontaktovali s nebom, aby vedeli prijať pomoc do svojho života, aby vedeli počuť Boží hlas, aby vedeli vstúpiť do dedičstva, ktoré je pre nich pripravené. Práve sú to tie hriechy, ale vďaka Pánovi, to povedzme na začiatku. Nová zmluva znamená, že naše hriechy boli odstranené skrze krv Baránkovú, skrze krv Pána Ježiša Krista. A toto je prvé povzbudenie, ktoré si dnes povieme, že naše hriechy boli odpustené, naše hriechy boli odstranené a vďaka pánovi, aj keď padneme do hriechu, písmo hovorí 1. Jana 1.9, že ak vyznávame svoje hriechy, on je verný, spravodlivý, jeho krv nás očistuje, jeho krv nám prináša odpustenie. Takže vďaka pánovi naše hriechy sú odstránené a neboj otvorené nad nami a my máme smelú dôveru, isk trónu milosti. A teda, jeho ruka nie je prikrátka jeho ucho, aby teda zasiahla do našho života, jeho ucho nie je nedoslýchavé, že by nepočulo naše modlitby. A v celej Biblii Boh sa predstavil ako Boh stvoriteľ, ako Boh živý, ako Boh zázrakov, ako Boh, ktorý je verný, ktorý je plný milosti, plný milosrdenstva. A ešte stále sme v začiatku roka a ešte stále môžeme sa povzbudzovať do tohto nového roka 2021, ktorý je pred nami. A prvé také povzbudenie, ktoré chcem zdôrazniť, je to, že Boh je Bohom zázrakov. Že nie len, že je Boh Bohom zázrakov, ale On je spasiteľ, On je zachranca. On není spasiteľom v tom zmysle, že nám odpustil hriechy, že nepôjdeme do pekla, do väčšného zahynutia, ale on je Boh, ktorý zasahuje do ľudských životov. A tak ako hovorí písmo, ktokoľvek, kto by volal na meno pánovo, ktokoľvek, kto by vzýval pánové meno, bude zachránený, bude vyslobodený a v rôznych situáciách života my môžeme volať na pánové meno a byť vyslobodený z ťažkých situácií, z ťažkých okolností života. Celý žalm 107 hovorí o tom, ako ľudia volali na Meno Pánovo v ťažkých situáciách. Môžete si od doma prečítať tento žalm 107 a vidieť, ako Boh zasahoval naozaj v ťažkých, hraničných situáciách, v praktických situáciách do života ľudí, konal zázraky, ochránil ich v ťažkých situáciách a vďaka Bohu ako som povedal, celé zjavenie o Bohu, ktoré je zapísané v Biblii, je plné zázrakov, je plné znamení, divov a ty si dedičom týchto Božích zázrakov. Boh je tvoj milujúci otec, Boh je náš milujúci otec, chce zasahovať do našich životov. My ako veriaci ľudia musíme si dať pozor, aby nepadli sme do pasce deizmu, lebo deizmus je taký spôsob myslenia, ktorý, alebo aj taký životný štýl, ktorý nepoprie to, že Boh existuje, nepoprie to, že Boh je stvoriteľom sveta, skôr povie to, že Boh dal určité princípy do života, ale deizmus nerada s tým, že Boh dnes zasahuje do dejín a už vôbec neráta s tým, že Boh zasahuje do osudu, do života jednotlivcov, do života rodín. Ale vďaka pánovi, priatelia, my nie sme dejsti, my sme veriaci ľudia, my sme Abrahamové potomstvo. Takže prvé povzbudenie, o ktorom hovorím, je to, že... Máme Boha zázrakov, ktorý je našim milujúcim mocom, ktorý sa chce starať o naše životy a ja vás povzbudzujem, ak prechádzate alebo budete prechádzať cez ťažké situácie v tomto roku, nezabudnime na to, aj dnes sa posilneme v tom, že Boh nás počuje a vie úplne nadprirodzene zasiahnuť našich životov. Môže to byť finančný problém, zdravotný problém, problém v medziludských vzťahoch. Môže byť situácia už úplne, môže vyzerať nezvratne, ale žiadna situácia nie je nezvratná. Nikdy nie je neskoro, lebo Boh je Bohom zázrakom v každej situácii. Ježiš je cestou tam, kde nie je žiadna cesta a on je v skriesení jej život, takže všetko, čo zomrelo, vie byť skriesené. Tvoje sny, tvoje nádeje, ktoré zomreli, vedia byť skriesené. Takže verme, verme v Boha, toto je povzbudenie, verme v Boha, ktorý vie nadprírodzene zasiahnuť do nášho života. Ale ako som povedal, ja dnes chcem hovoriť o Bohu ako o Bohu, ktorý je Bohom požehnania a chcem hovoriť o tom, že nie sme len dedičmi zázrakov, ale že sme dedičmi požehnania a dokonca máme sa stať požehnaním a chcem dnes hovoriť o tom, prečo je cesta požehnania ešte vyššia cesta ako cesta zázrakov. Požehnanie totiž na prvý pohľad nie je tak pôsobivé a vzrušujúce, tak okázale ako zázrak, ale aj požehnanie je nadprirodzené a rovnako pochádza od Boha. E, poďme si povedať taký základný rozdiel medzi, medzi zázrakom a medzi požehnaním. E, pri zázraku Boh nadprirodzene zasahuje do našho života alebo do života iných ľudí nejak bez našho pričinenia. Hej, my, my možno voláme na pána, modlíme sa, nevieme, čo robiť s tou situáciou a v ťažkej krizovej situácii Boh prichádza, zasahuje do tej situácie, pozdvihuje nás z tej situácie a úplne nadprirodzene koná. E, e, koná veci, ktoré my už sme nevedeli vykonať a zázraky sa dejú tam, kde my už naozaj prídeme na koniec našich možností. Ale Boh nás chce dostať do bodu, aby sme vedeli predísť krízovým situáciám. Zázraky totiž prichádzajú v čase krízy, avšak požehnania zabraňujú, aby takéto krízy vôbec prišli. Samozrejme, krízy prichádzajú a Biblia je plná o toho, proste hovorí už od začiatku, aj teraz čítame knihu Genesis. Určite viacerí ste sa stali súčasťou toho projektu Biblia za rok. A teraz sa číta kniha Genesis, kniha Jobova. A už v knihe Genesis vidíme viacero, viacero týchto kríz, ktoré prišli za z Abrahama v čase ja neviem, Izáka. Proste krízy, krízy prichádzajú, ale človek, ktorý buduje požehnanie, vie prejsť požehnaní aj v čase krízy a dokonca naše požehnanie sa vie stať zázrakom pre druhých ľudí. Čiže tá vyššia cesta je v tom, že Boh ťa tak vie požehnať, že tvoje požehnania sa môžu stať zázrakom pre druhých ľudí. Teraz to hovorím tak teoreticky, ale za chvíľu si vysvetlíme, čo to znamená v praxi. A ešte predtým prečítam z prvej knihy Mojšovej z 12. kapitoly, keďže hovoríme, že sme dedičmi Abrahamovského požehnania, tak Abrahamovi hneď na začiatku Boh povedal, hospodin riekol Abrahamovi, 12.1. Výjdi zo svojej krajiny, zo svojho príbuzenstva do krajiny, ktorú ti ukážem, urobím ťa veľkým národom a požehnám ťa. A tvoje meno zvelebím a tak sa staneš požehnaním. Čiže dve veci sú tu, hovorí Abrahamovi, že požehnám ťa, a staneš sa požehnaním. Toto je vyššia cesta, byť požehnaný a byť požehnaním pre druhých ľudí. A ja to najprv ukážem, asi celkom dobre sa to ukáže, tento rozdiel medzi zázrakom a požehnaním na putovaní Izraela z Egypta. A my vieme, že keď Boh vyslobodil Izraelcov z Egypta tak vyslobodil ich mocnou rukou, vyslobodil ich tým najväčším zázrakom v dejinách Izraela, kedy vlastne roztvorilo sa Červené more pred nimi a oni suchou nohou prešli. Už predtým vidíme, že Boh ich viedol v ohnivom stĺpe v noci, v oblakovom stĺpe počas dňa. Mali toto nadprirodzené vedenie, zázračné vedenie, zázračne prešli cez Červené more a Písmo hovorí, že dokiaľ boli na púšti, zažívali asi najdlhší zázrak, aký trval v dejinách ľudstva, lebo tento zázrak trval 40 rokov, kedy Boh sa o nich nadprirodzene staral a vieme, že cítil ich manú z neba alebo dokonca v určitom bode, keď reptály hundrali, tak, tak, tak prišla, prišli prepelice, privial vietor od hospodina tieto vtáky, ktoré, ktoré padli tam k ním a na to miesto, kde sa oni nachádzali a boli takto nadprirodzene, zazračným spôsobom bolo o nich postarané. A... E oni ako išli touto púšťou, čiže išli, prežívali určitú krízu, tak Boh sa o nich nadprirodzene staral, zázračne sa staral, prežívali zázraky, ako som povedal, prechod cez Červené more, prežívali to, že manu im dal Boh, prežívali to, že tie prepelice prišli, že voda vytriskla zo skaly. Ale ja sa chcem spýtať, čo je lepšie? Hej? Každé ráno mať e, hojnosť všakovakých jedál, alebo každý deň, každé ráno zbierať mannu. My keď si uvedomíme, Boh mal pre nich požehnanie. A to požehnanie bolo v zaslúbenej krajine, e, v Kanáne. A e, my vieme, že keď oni prišli do Kanánu, e, Boh mal pre nich pripravenú krajinu požehnania a tam, tam proste ich čakalo krajina medu a mlieka, e, krajina hrozná, e, mali tam figy, pomaranče, e, všakovaké dobroty, ale na púšti e, tento zázračný spôsob im zabezpečil manu. Hej. E, e, Aký je rozdiel tiež medzi zázrakom a požehnaním? Je to, ako som povedal, že zázrak prichádza tým, že Boh sa hýbe, Boh jedná, kdežto pri, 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 pri požehnaní my potrebujeme spolupracovať s pánom, lebo požehnanie spočíva v tom, že Boh požehná prácu našich rúk. Keď prišli do zaslúbenej zeme, vieme, že manna prestala, prepelice prestali, voda zo skaly už nevytriskala. A Tým nechcem povedať, že príde obdobie, kedy už nemáme so zázrakmi jednať, kedy zázraky nebudú v našom živote, lebo vždy, keď príde krizová situácia, my potrebujeme Bože jednanie nadprirodzené, potrebujeme jeho zázrak, ale čo určite máme budovať, je nadprirodzené požehnanie a toto požehnanie je iné, v tom, že my sme spolupracovníkmi Božími, my, že Boh žehná prácu našich rúk a tu už platí zákon sejby žatvy. Keď prišli do zaslúbenej zeme, už museli zasiať, ale potom Boh požehnal a bola žatva. Čiže boli odkazaní na prácu svojich rúk a boli odkazaní na požehnanie. Prečo o tom hovorím dnes? Je to preto, lebo niekedy, niekedy môžeme, byť, môžeme byť v takom najvnom postoji, hej? keď človek napríklad vidí zázraky v Biblii, napríklad ako Eliáš, Eliášovi krkavce prinášali jedlo, ako Peter vylovil rybu na Ježišove slova a v rybe bola minca na zaplatenie daní. Uh, ja neviem, ako sa rozmnožili ryby a chleby ako sa rozmnožilo jedlo pre 5000 mužov, to znamená asi pre 20 tisíc ľudí, plus minus uh, tak niekedy niekedy môžeme nadobudnúť taký falošný dojem že Božie pôsobenie v našom živote alebo že tá Božia starostlivosť chce alebo má prebiehať takýmto uh, okázalým spôsobom a zdraví ľudia tak to nerozmýšľajú. I keď to chcem povedať, triezvi ľudia, že ja verím celým srdcom v zázraky. Veľakrát sa o mňa Boh zázračne postaral, či o finančnej stránke, či čo sa týka uzdravenia. A videl som zázraky, bol som súčasťou zázrakov, verím v zázračný život, ale ja vás sem povzbudí do toho, aby budovali sme požehnanie, aby sme porozumeli, ako budovať požehnanie a stali sa požehnaním, a tým pádom naše požehnanie sa môže stať zázrakom pre druhých ľudí. Ehm, príklad. Hej, príklad takej preduchovnelosti. Ja si pamätám, keď už dávno v 90. rokoch, ale nebolo to úplne v 90. rokoch, prišla jedna sestra za mnou a rozprávala mi o tom, že ona teraz bude žiť zviery a mysla to tým spôsobom, že ako Boh nosil Eliášovi, ako krkavce nosili Eliášovi jedlo, že ona nebude pracovať, že ona nebude, nebude, lebo ona hovorila, že cíti nejaké povolanie od pána a že nejak bude vedená pánom a že on sa bude o ňu starať, ako sa staral o Eliáša a bola práve povzbudená, lebo niektorí rodinní príslušníci jej dali nejaké veci k živobytiu. A e, ja som jej hovoril vtedy, že, že takto to vôbec nefunguje a ťažko, ťažko ju bolo vtedy presvedčiť. A ja som jej hovoril, pozri sa, aj e, ja som Boží muž, som pastor. A tiež krkavce mi nenosia jesť. Hej. Písmo hovorí, že ten, kto slúži Evangelium, žije z Evangelia. Aj, aj pastory napríklad písmo hovorí v liste Korintianom, že tí, čo pracujú na Vinici, žijú z Vinice, tí, čo pracujú so stádom, žijú zo stáda. A je to spôsob, že Boh žehná toto Božie stádo, túto Božiu Vinicu a z tohto požehnania potom sú zaopatrení aj Boží služobníci. A samozrejme sú krizové situácie, kedy, kedy musíme očakávať a očakávame na zázraky, ale hovorím, že toto nie je tá top cesta, toto nie je to najvyššie, čo, čo, tá najvyššia cesta, ktorá je tu pre nás. Ja verím, že to je požehnanie. E, takže ja som ju vtedy povzbudzoval, že pozri sa, normálny život prebieha tak, že máme pracovať. Lebo písmo nám zasľubuje, že Boh požehná prácu našich rúk, že Boh požehná naše úsilie a že všetko, čo sa chytia naše ruky, sa podarí. Bude to mať zdar, bude to mať úspech. Ale žiaľ, niekedy v ľuďoch je toto také preduchovnelé myslenie a pritom zázraky sú reálne, ale sú takými prienikmi Božieho kráľovstva, ktoré kde tu prichádzajú, aby sa Boh oslávil, aby sa o nás postaral. Ale... Uh, to klasické zaopatrenie božieho ľudu a to musíme rozpoznať, že aj toto klasické zaopatrenie je nadprirodzené, je zaopatrenie skrze požehnanie, skrze to, že Boh požehná to, čo my robíme. Uh, uh, ďalší taký rozdiel medzi zázrakom a požehnaním uh, uh, čo by som chcel povedať je to, že zázraky prichádzajú ako keby v malých množstvách, ale požehnania prichádzajú vo veľkej hojnosti a vedia sa generovať, vedia sa kumulovať. Napríklad čo sa týka um, toho zabezpečenia na púšti, vieme, že Boh dával toľko many, aby bola dostatočná na každý deň a keď zobrali viac many, tak tá manna ščervila, ale... Um, nevedelo sa generovať toto, toto božie požehnanie. Kdežto naopak, keď človek žije z toho, že Boh žehná jeho prácu, tak vie sa kulminovať toto požehnanie a vie sa stať požehnaním pre druhých ľudí. Takže ešte raz, čo je požehnanejšie? Hej? Čo je lepšie? Že človek zažije každý deň zázrak v tom zmysle, že... Každé ráno, keď je naštartovať svoje auto, potrebuje zázrak. Hej. Alebo je lepšie požehnanie, keď človek má a, dobré auto, na ktorom môže jazdiť, slúžiť pánovi. Po prípade, tak sa nakumulovalo požehnanie v jeho živote, že vie požehnať aj iného brata, Autom, napríklad nejaký začínajúci manželský pár alebo niekoho. A z požehnania, ktoré tento človek nageneroval, vie, vie požehnať druhých ľudí a toto požehnanie sa stane pre nich zázrakom. Hej. Možno niekto začína život viery, ešte, povedzme, nenaakumuloval toto požehnanie a potrebuje zázrak vo svojom živote. Hej. Mnohí ľudia, keď začínajú život s pánom, ja neviem, obratia sa, boli, bol, ich život bol rozstrelaný hriechom, e, e, kliatba pôsobila v ich živote, e, obratia sa, potrebujú zázrak. Hej. Potrebujú zázrak vôbec, aby dostali nejakú prácu, aby ich niekde prijali potrebujú zázrak a vtedy je, modlia sa k pánovi a niekto im dá 50 eur. A je to obrovský zázrak, zaopatrenie zázračné, za ktoré sú vďační. Ale Boh tých 50 eur nepošle, nepošle skrze havrany, hej, krkavce, ale Boh týchto 50 alebo 100 eur pošle skrze nejakého brata, sestru, ktorí sú požehnaní ktorí naakumulovali požehnanie vo svojom živote skrze hľadanie Božieho kráľovstva na prvom mieste, skrze to, že slúžia Pánovi, skrze to, že chodia vierou, skrze to, že pracujú a Boh žehná prácu ich rúk. Takže toto je taký príklad z finančnej oblasti. Hej. Čo je lepšie? Zažívať každodenné zázraky, že Boh v poslednej chvíli vytrhne tvoju rodinu z toho, že niekto príde a prinesie jedlo. Hej. Alebo je lepšie byť požehnaný, mať hojnosť a byť ešte požehnaním pre druhých ľudí. Hej. E, preto hovorím o tom, že požehnanie je vyššia cesta, do ktorej sa chceme na začiatku roka povzbudiť. E, zoberte si to, ja neviem, v oblasti zdravia. Hej. E, čo je lepšie? Čo je lepšie? Zažiť zázraky, kedy ťa Boh vytrhne z nejakej chronickej, z nejakej ťažkej choroby. Hej. Už, už ide človeku o život. Vďaka pánovi, že videli sme takéto zázraky. Aj medzi nami, že ľudia boli uzdravení, ja neviem, Uh, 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 z rakoviny, že slepé oči boli otvorené, že, že hluché uši boli uzdravené, ale, ale uh, čo chcem povedať, požehnanie pevného, dobrého, silného zdravia je lepšie ako byť znova a znova uh, uzdravený. Hej? A ja nehovorím teraz len o tom, že človek žije zdravý životný štýl, ale napríklad to, takto. Písmo nás neučí len o uzdravení, ale písmo nás učí o Božom zdraví, ktorom môžeme chodiť. Napríklad písmo nás učí o Božej ochrane, že Pán nás ochráni, a, a že budeme aj minulý týždeň sme, myslím čítali ten verš, že a budeš zdravý, ako je aj ako aj tvoja duša sama dobre. hej? Čiže Boh môže spôsobiť to v našom živote, že budeme trvalo zdraví, že budeme trvalo požehnaní na zdraví že Božie požehnanie spôsobí silný imunitný systém v človeku, silné zdravie a samozrejme, samozrejme, keď sa človek dostane do ťažkej situácie, potrebuje uzdravenie, potrebuje, potrebuje zázrak, potrebuje nadprirodzený zásah, ale aj to chcem stále ukázať, že aj to požehnanie, my nehovoríme len na prirodzenej rovine, to požehnanie je tiež nadprirodzené. Hej? Že napríklad človek môže veriť to nielen keď už príde na ňo choroba, ale môže dopredu veriť, že Boží život, ktorý je v jeho duchu, sa uvoľňuje do každej bunky jeho tela, uvoľňuje sa do jeho imunitného systému a človek verí, že Boží život v ňom prúdi, že tento Boží život je silnejší, nech akákoľvek choroba, akýkoľvek neduch, ktorý sa dotkne jeho tela. A človek, keď tomuto verí, stane sa mu, môže sa mu stať podľa jeho viery. Hej? A stane sa mu podľa jeho viery a preto povzbudzujeme sa, aj týmto spôsobom chodiť v požehnaní. Len sa snažím ukázať ten rozdiel medzi zázrakom a medzi požehnaním. E, takisto, e, takisto, ja neviem, zoberme si vieru. Hej, zoberme si vieru. E, existuje niečo také nadprirodzené zázračné, ako je dar viery. Hej. E, človek, e, a potom existuje ovocie viery, život viery. Každý človek je povolaný žiť vo viere. Tým, že sa človek sýti Božím slovom, písmo hovorí, že viera je z počutia Božieho slova. Keď sa človek sýti Božím slovom, keď si číta Bibliu, počúva kázania, vyučovania, žije silným modlitebným životom, jeho viera rastie, jeho viera silnie, tým, že človek používa vieru. Hej, učí sa chodiť vo viere. E, tak ako keď človek používa svaly, tie svaly pevnejú, silnejú, takisto aj duchovné svaly. Keď človek chodí vo viere, učí sa chodiť v poslušnosti Božiemu slovu, či už napísanému, alebo tomu, ktoré hovorí k nemu Boh. Robí kroky viery, učí sa chodiť vo viere. A toto je to požehnanie. Toto je to, že viera v nás rastie, toto je zákon sejby a žatvy, že zasývame do svojho ducha semena Božieho slova, zaslúbenia a tieto zaslúbenia prinesú vieru, živú vieru, skutočnú vieru, ktorá funguje. Ale človek sa niekedy dostane, dostane sa na hranu svojej viery alebo dostane sa do situácie, kedy tá situácia... Proste je väčšia, je komplikovanejšia, zložitejšia, ako viera, ktorú človek nadobudol vo svojom živote. A človek vie, nejak to cíti, že je to už za hranicami. A mnohokrát v tej situácii, keď sa človek nevzdá, ale pozrie na pána, začne spoliehať na pána, začne fungovať dar viery, začne fungovať to, že nadprirodzene do života človeka začne prúdiť viera, ktorá je ešte nad jeho vieru. A je proste Boh úplne zázračným spôsobom... Eee, dobre, ale na toto nesmieme byť odkázaný, že len v zlých a ťažkých situáciách skrze dar viery proste povstane zázračná viera, že, že Boh nejakým spôsobom vznieti v nás vieru, ale každý človek je potrebné, aby budoval toto požehnanie viery, aby budoval život viery skrze sejbu a žatvu. Hej. Snažím sa len na rôznych príkladoch ukázať, či lepšie je alebo že lepšie je požehnanie, ako, ako, ako e, len to, keď človek žije v zázrakoch. Napríklad, e, lepšie, je, lepšie je budovať požehnané manželstvo na základe božích princípov, ktoré Boh dal ako potom volať na pána, aby zachraňoval manželstvo v krizovej situácii. Vďaka Bohu mnohokrát sa stalo, alebo viackrát sa stalo to, že manželstva boli zachránené, lebo niekto z manželov začal volať k pánovi, alebo požiadalo pastoračnú pomoc a proste došlo k naozaj silnému Božiemu zásahu. A niekedy aj manželstva boli zachránené nadprirodzeným Božím jednaním na poslednú chvíľu. A čo je ale, čo je ale lepšie? Nie je lepšie to, kedy človek spoznáva Božie princípy, buduje svoje manželstvo podľa Božieho slova. Niekedy, niekedy čítame, čítame bombastické príbehy o tom, ako ľudia sa obrátili, lebo ich život bol v drogách, bol v úplnom zmetku, boli na dne svojho života, boli úplne zničení a potom zažili zázračné, úžasné obratenie. Je to silné, je to mocné svedectvo, ale nie je lepšie to, že človek vyrastá v zbožnej, bohabojnej rodine, spozna pána, vôjde do spoločenstva s pánom a už odmala vie príjmať to duchovné dedičstvo a nestratí, ja neviem, 40 rokov svojho života a potom v 40 rokoch sa, sa obratí k pánovi. Čo je lepšie? Hej. Ten zázrak je vždy taký okatejší, taký na mocnejší, nadprirodzenejší, ale aj v tej zbožnej výchove človek potrebuje božú milosť, potrebuje božie požehnanie, potrebuje, aby Boh jednal v živote, my ako rodičia potrebujeme, aby Boh jednal v živote našich detí, čiže hovorím, aj to chodenie v požehnanie je absolútne závislé na Bohu, na jeho milosti, vernosti, na nadprirodzenom jednaní. Nie je to také okázale, ale... Ja tvrdím, že je to lepšie. Uh, uh, ja neviem, niekedy, niekedy um, v charizmatickom hnutí, ako keby silnejšie bolo to, že ja neviem, alebo nie v zdravom charizmatickom hnutí, ale mnohokrát je to, keď v, v tradičných cirkvách sú rôzne charizmatické skupiny, ktoré sú preduchovnelé, ktoré nemajú to zdravé vyučovanie hnutia viery, ale, ale napríklad ja neviem, sú veľmi takí mystickí, hej, stále chcú počuť hlas Svetého Ducha, kladú rúno, majú videnia anielov, proste každý poriu svoje mysle vydávajú za prorodstvo, lebo idú za tými vecami, ktoré sú také e, okázale, okázalé, ktoré sú také viditeľné, sú také zázračné, a je to v poriadku. V písme vidíme to, že Boží aniel zasiahol. Hej. Vidíme anielov, ktorí prichádzajú, jednajú, ale mnohokrát hovoríme to v krízových situáciách. Hej. E, nie je to niečo, že to bolo bežnou súčasťou v živote Božích ľudí. Hej. E, e, to sú skôr také zázračné veci, ale... My nejdeme po týchto veciach, my ideme po tom, aby náš duchovný život bol požehnaný. Čo znamená požehnanie v tejto oblasti? Znamená to napríklad to, že človek má silný duchovný život, má silnú intuíciu, má silné rozoznanie a človek má tak dobrý vzťah s pánom, že úplne intuitívne rozpoznáva Božiu vôľu. A samozrejme, sú momenty, kedy k nám príde prorocky niečo. Sú momenty, kedy naozaj v ťažkej situácii človek naozaj bude počuť Boží hlas alebo uh, uvidí nejaké videnie, ale hovorím, to nie sú veci, po ktorých máme ísť. Hej. To sú veci, ktoré Boh vie dať v rôznych zložitých situáciách, ale to, po čom my máme ísť, je to duchovné požehnanie. Je to to, um, aby sme duchovne rastli, je to to, aby sme... Budovali silné spoločenstvo s Pánom, zasievali do svojho ducha, cítili sa Božím Slovom, mali silný modlitebný život a napríklad aj teraz, keď, keď sa nestretávame ako církev, toto vás chcem pozbudiť, priatelia, budujme silný modlitebný život, budujme silného ducha, lebo toto je požehnanie. Toto je duchovné požehnanie. Snažím sa z rôznych tých praktických príkladov ukázať rozdiel medzi tým takým zázračným, okázalým, takým zásahom Božieho kráľovstva a medzi požehnaním, ktoré je trvalé, ktoré je kumulatívne a ktoré sa dáva odozdávať ďalej. Napríklad, aj keď sme hovorili o uzdravení, tak niekedy uzdravenie príde tak, že človek sa modlí priamo k pánovi, a Boh zázračným nadprzeným spôsobom niečo urobí v jeho tele. Priamo Boh to urobí. E, ale e, niekedy, niekedy Boh jedná skrze iného človeka. E, lebo tento človek sa modlil, tento človek má pomazanie, tento človek budoval svoju vieru. A vie priniesť uzdravenie. To pomazanie, tá viera, ktorá sa v ňom nakumulovala, to duchovné požehnanie sa vie stať zázrakom pre toho druhého človeka. Možno posledný príklad, ktorý uvediem, alebo aby som to nejak lepšie vysvetlil, je napríklad samotné prebudenie. Všetci všetci túžime po prebudení, alebo ja to takto poviem, všetci tužime, vidieť, ako sa ľudia obracajú, ako nájdu pána, ako ich životy sú zmenené, ako sú ľudia uzdravovaní, vyslobodzovaní, ako sa budujú silné církvy. A tiež je taký niekedy pohľad na prebudenie, ktorý je vyformovaný skôr dejinami prebudenia než Bibliou. Ľudia povzbudení tými prebudeniami, ktoré sa stali v histórii, tak mnohokrát, lebo, lebo, prebudenia vznikli mnohokrát, keď bola církev vo veľmi zlom duchovnom stave, alebo tá spoločnosť. A aj církev bola, nielen spoločnosť, aj církev bola v takej temnote, v takom zajatí a Boh nadprirodzene začal jednať, pozdvihol niektorých ľudí, a ľudia sa potom dočítajú, ja neviem, vo veľskom prebudení, že chlapi boli v krčme, išli dať pohary k ústam a vtedy Božia moc naplnila celú tú krčmu, že, že nedokázali ten pohárik vypiť a padli na kolena, začali činiť pokánie. Proste sú to až také príliš zázračné veci a Uh, a mnohokrát ľudia to tak zoberú, že ideme sa modliť za prebudenie, uh, ideme volať k Bohu za prebudenie a majú očakávanie, že niečo také nadprirodzené, nie že, nadprirodzené, že niečo také okázalé sa stane a že Boh to priamo spôsobí, ale práve aj tu ten princíp požehnania aj pri prebudení je veľmi dôležité rozumieť, lebo prebudenie tu zasa, uh, tu ide o rast. Tu ide o zákon sejby a žatvy. Písmo nás učí, že keď rozsievame semeno Evanielia, že keď rozsievame semeno Božieho slova, že Boh požehna prácu našich rúk, dá na to svoje požehnanie a ľudia sa obratia. Hej. Zasa tu platí zákon sejby a žatvy. A niekedy ľudia radšej rozmýšľajú o, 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 tých takých okázalých veciach, o takých priamých Božích zásahoch, lebo povedali sme, že toto robí Boh priamo, osobne. Ale to, čo Boh chce naučiť nás, je, aby sme boli spolupracovníkmi Božími, ako hovorí list Korintianom, že sme spolupracovníci Boží. Hej? Že Apollo zasial, Pavol polial, ale Boh dal vzrast. Toto je, toto je cesta, akou má prísť k rastu Božieho kráľovstva, a jednoduchšie je proste volať na prebudenie, očakávať prebudenie, ale to, čo my sme povzbudzovaní, je to, aby sme kazali slovo, zasievali slovo a očakávali, že Boh požehná prácu našich rúk. Takže tu som na niekoľkých príkladoch chcel ukázať rozdiel medzi takým priamým Božím zásahom, ktorý môžeme nazvať zázrak, a medzi požehnaním, ktoré je postavené na tom, že my sme spolupracovníci Boží, že Boh požehna prácu našich rúk. A prečo som túto tému otvoril? Sme na začiatku roka a chcem, aby sme sa povzbudili v tom, že poprvé... Boh je Bohom zázrakov, chce nám pomáhať z rôznych životných ťažkých situácií, krizových situácií, ale zároveň chce nás povzbudiť, aby sme budovali požehnanie, aby sme kumulovali požehnanie, aby sme neboli ľudia pasívni, ale aby sme boli ľudia aktívni. Lebo sú dve veci, dve prekážky požehnania, ktoré chcem ešte na záver spomenúť, ktoré bránia tomu, aby požehnanie sa vybudovalo, naakumulovalo v našom živote. A to je, prvá vec je, že nepracujeme, nie sme usilovní, nie sme aktívni. E, proste lenivého človeka vie Boh ťažko požehnať a je to plné bože slovo, možno najznámejšie proste miesto. Príslovia 6. kapitola, chodí mravcovi leňoch, hej, a proste Šalamún tam hovorí, že, že človeka prepadne chudoba ako ozbrojenec, e, ako tulák príde chudoba na človeka a na človeka, ktorý je lenivý. Čiže je treba byť aktívny, je potrebné sa hýbať, pracovať, e, zasievať a na túto sejbu vie Boh dať svoje požehnanie. Čiže prvá vec je, že človek je taký neaktívny a treba si dať pozor, aby aj v tomto čase toho takého lockdownu, a takého, aby človek tak nezlenivel. A samozrejme, človek možno nemôže byť taký akčný, čo sa týka medziludských vzťahov a mnohé veci nevieme robiť. Ale napríklad môžeme využiť, ak som povedal, tento čas na budovanie silného duchovného života. Môžeme využiť tento čas, že sa zamyslíme nad svojim životom, prehodnotíme určité veci. Teraz je čas proste znova sa zamerať na víziu, na rôzne sny, ktoré ti Boh dal, znova určiť ciele vo svojom živote, zamerať sa správnym spôsobom, premyšľať ako ďalej v rôznych oblastiach svojho života. Lebo aj táto duchovná, duševná práca je práca a aj na ňu vie a chce dať Boh svoje požehnanie. Takže prvá vec je táto aktivita a druhá vec, ktorá môže byť prekážkou, je to, že ľudia sú požehnaní, ale neočakávajú toto požehnanie vo svojom živote. Hej. A ja vás chcem pozbudiť na začiatku roka, aby sme očakávali, aby sme verili v požehnanie. Ja chcem posilniť dnes vieru v požehnanie. Znova poviem ten verš. Bože slovo hovorí, to je Deuteronomy 28. kapitola a na mnohých iných miestach, že pán požehná prácu našich rúk. Že všetko, čo budeme robiť, on bude korunovať úspechom. Hej? A my toto, vidíme, my toto vidíme aj na živote, my toto vidíme aj na živote patriarchov. Ak som spomenul, čítame teraz knihu Genesis a budeme čítať dlhší čas knihu Genesis aj v rámci toho projektu Biblia za rok. A napríklad Uh, zoberme, si, um, uh, zoberme si, Izáka. Hej. Tam vidíme, že Izák práve v tej 26. kapitole, uh, keď bol čas hladu, čas krízy, čítame, že bol povzbudený od Svetého Ducha a že sial a že žal stonásobne, lebo Boh požehnal, pracuje ho rúk a potom je napísané, že vzmáhal sa vždy viac a viac, až kým náramne nezbohatol. A to je to, tá kumulatívnosť požehnania, že vzmahal sa vždy viac a viac, až kým náramne nezbohatol, až kým sa nestal veľkým človekom, až kým jeho vplyv sa nezväčšil. A začalo to tým, že on začal siať, keď ostatní boli v strachu, keď ostatní boli v nevere. On proste sial a Boh požehnal a stonásobne žal v tom čase. A tomuto sa hovorí požehnanie. Izák bol dedičom Abrahamovského požehnania, aj keď mu Boh hovoril, že ty sa nesťahuj teraz preč, ty neodídi do Negebu, ne, ne neodídi do, do, Egypta, proste z, z, zostaň tu v Geráre a Hovorí mu, že ty si dedičom Abramovského požehnania. Z zopakoval mu Boh, tie, pripomenul mu Svetý Duch tie požehnania, ktoré dostal otec Abraham a že aj on je dedičom tých požehnaní. A keď si uvedomil, že on je požehnaný človek, tak sial. E a potom aj stonásobne žal. Tiež si treba uvedomiť, že ja som požehnaný človek a čo to znamená. Hej. Čo znamená požehnanie? Požehnanie je obrovská duchovná sila. Je to niečo také, ako keby bol v človeku magnet, ktorý priťahuje do jeho života úspech, ktorý priťahuje do jeho života výhru, ktorý uh, priťahuje do jeho života všetky dobré veci. A uh, nie len ako keby bol daný do človeka magnet, ale v našom živote je prítomnosť Božia, je Svetý Duch, je pomazanie. A toto, skre toto pomazanie, je prítomné požehnanie a e, aj ľudia okolo nás sú si tohto vedomi a má to obrovskú, obrovskú silu. Hej. E, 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 to je to, čo sme povedali, že pán požehná všetkú prácu našich rúk. Môžeme, môžeme to vidieť nielen e, v živote m, Izáka, hej, o ktorom sme už hovorili, ale napríklad zoberme si e, život Jozefa. E, na Jozefovi bolo toto požehnanie a napriek tomu všetkému, čím prešiel, hej, že ho bratia predali e, midiancom, ale títo midianci... Hocko mu ho mohli predať, ale oni ho predali práve do Potifarovho domu, čo mu v budúcnosti otvorilo cestu na kráľovský dvor k faraónovi. A aj tu vidíme, keď sa dostal k potifarovi, tak čítame v 39. kapitole knihy Genezis, ale Hospodin bol s Jozefom, takže sa mu všetko darilo. Všetko darilo, býval v dome svojho egyptského pána, jeho pán videl, že Hospodin je s ním. Keď je na človeku požehnanie, tak je vidieť, že pán je s tebou. Uh, jeho pán videl, že hospodin je s ním a čokoľvek robil, čokoľvek robil, hospodin všetko korunoval úspechom v jeho rukách. Tak Jozef našiel priazeň v, očiach, uh, v jeho očiach a slúžil mu a ten ho ustanovil za dozorcu nad celým svojim domom a do rúk mu zveril všetko, čo mal priatelia. Toto je požehnanie Praxi. Toto je požehnanie. Požehnanie, ktoré ťa vyvýši, požehnanie, ktoré pritiahne do tvojho života všetko dobré, požehnanie, ktoré spôsobí, že budeš v správnom čase na správnom mieste, požehnanie, ktoré nakloní do konca pisma, hovoria aj srdcia našich nepriateľov k dobrému voči nám. Aj teraz, keď je skúškové obdobie, hej, vysokoškol, vysokoškolskí študenti si potrebujú uvedomiť, že sú požehnaním, že pán vie nakloniť aj srdcia ich skúšajúcich, profesorov, e, vedia dostať tie správne otázky a samozrejme nie na to sa treba spoliehať, hej, na ozalý zázrak, že tie správne otázky, ale že požehná moju pamäť, požehná moje učenie, e, všetko sa mi podarí, e, požehnanie pritiahne tých správnych ľudí do našho života, požehnanie e, priniesie správne kontakty, napríklad podľa čo sa týka študentov, čo sa týka podnikateľov, pán pritiahne tie správne zákazky, e, tie správne prepojenia do tvojho života, e, takisto čo sa týka služby. Pán ťa skontaktuje s ľuďmi, ktorí sú hladní, smední po Bohu, ktorí sú ľudia pokoja, ktorí sú už pripravení. Čiže požehnanie proste spôsobí zdar, úspech vo všetkom. Hospodin, čítame ďalej, kvôli Jozefovi požehnal dom egyptianov a hospodinovo požehnanie spočívalo na všetkom, čo mal v dome i na Čiže to požehnanie, ktoré bolo na Jozefovi, to abrahamovské požehnanie, nie len jeho život, ale dokonca ešte aj život jeho pána Potifara, ten duch požehnania, ktorý bol na ňom, ten pekne zostúpil aj na Potifarov dom, na jeho pole a všetko, všetko bolo pod týmto požehnaním. Ja neviem, a to vidíme v celom písme, hej. Proste tu len vidíme na týchto patriarchoch, hej. Na Abrahamovi sme to videli, na Jozefovi, môžeme si spomenúť na Jakoba, hej, keď sa dostal k Labanovi, tak tiež potom mu Laban hovorí, že, že neodchádzaj odo mňa, lebo je mi evidentné, že kvôli tebe ma požehnáva pán a on mu potom hovorí, že áno, že je to tak, lebo s tým málom, čo som prišiel, pán roznožil na toto všetko, to málo, ktoré bolo u teba, keď som prišiel, toto pán roznožil, v toto veľké stádo. A potom čítame, že každý krok, ktorý robil Jakob, pán požehnával. Každý krok. Každý krok, ktorý urobíš v tomto roku, pán bude požehnávať. A tomuto treba veriť, lebo požehnanie sa aktivuje našou vierou v požehnanie našim očakávaním dobrých vecí. A nielen, že také očakávanie dobrých vecí, také pozitívne nastavenie, pozitívne myslenie, o čom sa dnes veľa hovorí v spoločnosti, ale ty očakávaš v silu toho požehnania. Ty veríš, že si požehnaný človek. Že všetky kliatby boli zlomené na kríži. Keď Ježiš zomrel, on sa stal prekliatým zlorečenstvom, aby ty si sa stal požehnaným človekom. On sa stal prekliatým zlorečeným, aby ty si sa stal požehnaným. Ale toto treba veriť, toto treba očakávať, že priniesie tieto toto o ktorých čítame. A na záver ešte poviem dve veci, ktoré ťa veľmi upevnia v požehnaní. E, Totižto človek, ktorý si uvedomí, že na ňom požehnanie e, veľká seba dôvera sa v ňom vyformuje, taká zdravá seba dôvera, lebo mnohí ľudia nevojdu do mnohých projektov, nie sú takí akční, nie sú iniciatívni, lebo boja sa, čo ak to nevýjde, nemajú takú istotu v sebe, ale človek, ktorý vie, že na ňom spočíva požehnanie, vie byť akčný, má zdravú seba dôveru, lebo nespolieha na seba, ale spolieha práve na to požehnanie, práve na Svetého Ducha, práve na tú milosť, ktorá na ňom spolieha, a preto si vie veriť. Preto vie veriť v tomu požehnaniu, ktoré je na ňom a preto urobi určité veci. E, to je jedna vec. Ďalšia vec je, že rozumie tomu, že pán ho pozdvihuje, že on nemusí širokými lakťami si vydobiť priestor v tomto svete, nemusí, nemusí popri tom odstrániť ľudí, ktorí po rebriku úspechu, hej, keď sa šplhá, vidí niekoho nad sebou, stiaň ho dole za nohu, ďalšieho štuchne, lebo musí si nejak vydobiť miesto pod nebom. Nie, pán ťa pozdvihuje, pán to urobí dokonca aj keď bratia ťa predajú do do, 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 zajatia, aj keď všetko ide naopak, to požehnanie ťa začne pozdvihovať, ak ty veríš v požehnanie, ak ty si bohabojný človek, ak reaguješ vo viere, ak očakávaš dobré. Nemusíš si to ty takto, ja poviem, príklad Lota. Hej. Abraham, keďže si bol vedomý, že na ňom požehnanie, povedal Lotovi, ty si vyber, Hej. Keď ty pôjdeš tým smerom, ja pôjdem tým smerom. Lebo Abraham vedel, nech si Lot vyberie ktorýkoľvek región, ktorékoľvek územie, ktorékoľvek pastviny, tak on vedel, že mňa pán požehná, kdekoľvek pôjdem. Hej. Písmo hovorí, aj keby sme šli cez púšť tak premeníme púšť na jazero, Hej. premeníme púšť na úrodnú pôdu, lebo, lebo požehnanie je na nás. A toto Abraham vedel a preto dovolil, nech si Lot vyberie, smer, ktorým chce on ísť a on si zobral to, čo zostalo. Ale vedel, že požehnanie je na ňom. Takže nemusíme my takým svetským spôsobom uh, podražajúc nohy druhých ľudí alebo spolubratov, ale môžeme si byť istí, hej, že pán je s nami, pán nás pozdvihne, aj keď si nevieme predstaviť ako, on to vie urobiť. Uh, a tretia vec, ktorú ešte poviem, je tá, že Mm, nemusíš očakávať, že kedy sa to požehnanie tak nákumuluje prejavy, alebo niekedy aj tak ľudia rozmýšľajú, že mm, keď sa to nákumuluje, to finančné požehnanie, keď bude mať toľko a toľko peniazy, toľko majetku, tak vtedy začnem žehnať Božie dielo. Ale opak je pravdou, že ty už môžeš byť a máš byť požehnaním s tým poviem, málom, čo máš. Si verný v málom, čo sa týka správcovstva, čo sa týka finančného semena. Proste si verný v málom, si dobrý správca a z toho mála, čo máš, začneš dávať. A prečo začneš dávať? Lebo sa nebojíš, že nebudeš mať, že, nevyžiješ z toho mála, čo ti zostane. Nebojíš sa z toho mála, čo máš možno dať, lebo vie, že požehnanie je na tebe a rozumieš tomu, že platí zákon sejby žatvy, rozumieš tomu, že kto hojne dáva, tomu bude aj hojne dané v takej miere, ako dáva, v takej miere e, dostane a e, nie je človek taký, že, ako hovorí kniha Príslovy, že, že, že človek e, si nejak chráni svoj majetok, hrabe k sebe a ešte stále hoď je taký šporovlivý, tak mu ubúda, ale naopak rozsypa plným priehrštím a ešte mu pribúda. To je, to je požehnanie. Človek, ktorý si je istý svojim požehnaním, nebojí sa dať, nebojí sa ísť do rizika, nebojí sa ich do nových vecí, do nových projektov, lebo vie, že pán je s ním, že všetko, na čokoľvek položí svoje ruky, sa vydarí, že Boh bude všetko korunovať úspechom. A do tohto som vás chcel dnes povzbudiť, aby sme verili, že požehnanie je na nás, aby sme si ctili požehnanie, aby sme verili v požehnanie, aby sme boli požehnaniocentrickí, aby sme sa nespoliehali len na zázraky. I keď vďaka Bohu, že Boh je Bohom zázrakov a v krizových situáciách my, my mnohokrát potrebujeme, aby Boh zasiahol a vykonal zázrak, ale nie len o tomto má byť náš život, ale o budovaní požehnania. Tým som vás chcel povzbudiť. A preto sme si povedali, že musíme byť aktívni, musíme rozosievať a musíme veriť v požehnanie. A to už je aj taký dobrý úvod k ďalšej časti bohoslužby, čo je zbierka. Budeme aj dnes ako stále uctievať pána z našho majetku, z našho imania. A aj tým, čo som povedal, verím, že som vás povzbudil, aby sme sa nebáli dať, zasiať finančné semeno, dať štedro, lebo sme požehnaní ľudia. Hej. A takto o sebe potrebujeme zmyšľať, že sme požehnaní ľudia, že všetko, čo robíme sa vydarí. A e, aj ako o nás, ako o jednotlivcoch, o, našom, o, o, o biznisoch o práci, kde, kde, kde pracujete v škole, kde, kde práve sa kde ste. Ale takisto o zbore, o církvi potrebujem premýšľať, že my sme požehnaní ľudia. Hej. Že, že toto je miesto požehnania a. E, preto, preto smelo, smelo verme v požehnanie a preto aj teraz môžete dať do zbierky buď tým spôsobom, ako, ako to robíme, že odložíte si a keď sa stretneme, prinesiete financie alebo online spôsobom môžete dať na číslo účtu, ktoré sa zobrazí alebo ktoré máte dole v popise pod videom taktiež e, premietnú sa QR kódy, či, čiže akýmkoľvek spôsobom môžete dať, buď týmto online spôsobom elektronickým, alebo, alebo môžete odložiť a potom priniesť. Takže priatelia, e, to, je, to je na dnes všetko. Akurát ešte chcem povedať jeden veľmi dôležitý oznám, takže teraz vás poprosím, aby ste zbystrili svoju pozornosť, lebo... Tento týždeň, ktorý je pred nami, plánujem online skupinu, možno aj na ďalší týždeň a chcem zdieľať na týchto online skupinách dôležité veci, čo sa týka budovania církvy, ako ďalej v Novom roku, čo sa týka Božieho diela, niektoré veci, ktoré sú aktuálne, chcem predostrieť. Uvidíme, čo všetko stihneme, túto prvú skupinu, čo na druhej, ale dávam do pozornosti, určite služobníci, vedúci, ale každý jeden brada sestra, ktorý je súčasťou zboru, kto berie túto službu, kde kažeme vanilium ako svoj domovský zbor, tak nemínte tú skupinu, bude vo štvrtok, som ešte jasne povedal, vo štvrtok o 17.30. Snažte sa byť na čas, nebude sa dať tá skupina pozrieť spätne. Hej. Budem hovoriť aj niektoré interné veci, takže nebude to, nezostane to nahraté, ale v tom práve bude to naozaj skutočne online vysielanie, čiže budeme, budeme, budeme tam spolu a keď, keď skončí tá online skupina, už si už nebude možné ju pozrieť spätne, takže mh, poprosím vás, aby každý, každý, kto môže sa aj zúčastnil, Takže vidíme sa najbližšie vo štvrtok a potom na ďalšej bohoslužbe o takomto čase v nedelu. Na záver asi len toľko poviem, že pokračujeme ďalej a, a... a... buďte šťastní, buďte radostní, lebo pánova radosť je našou silou. Amen. Šalom, šalom.